Tak si sedím v lietadle, užívam let, keď tu zrazu z kokpitu vychádza letuška, zatiaľ čo bol jeden z pilotov na vecku. Že by som odhalil vznik turbulencií? Samozrejme, realita je menej zrušujúca, aspoň pre nás cestujúcich. Po útokoch z 11. septembra sa dvere do kokpitu stali počas letu neotvárateľnými zvonku. Ak pilotovi treba na vecko, musí ho zastúpiť člen palubného personálu, aby vnútri neostal iba jeden pilot. V prípade, že by sa mu niečo stalo a nemohol by otvoriť dvere, by nepomohlo ani keby bol na palube zámočník. Pre vrátenie sa do kokpitu musia piloti vytočiť špeciálny kód cez palubný telefón, ktorý poznajú len oni a niektorí členovia posádky. Slúži to na overenie identity. Osoby vo vnútri tak vedia, že sa chce vrátiť tá správna osoba a musia ukončiť svoju činnosť. Srandujem. Ak ste si mysleli niečo neslušné, zabudnite na to. No a teraz sa už prosím do výkeca a vráca k svojej práci, nech si môžem naďalej užívať let. Sledujte.